Koľkokrát ste si povedali, od pondelka začínam, budem zdravo jesť, každý deň cvičiť, prestanem jesť sladkosti a ešte budem chodiť spať o 10:00. A o týždeň sme tam, kde sme boli. Problém často nie je v našej slabej vôli, ale v tom, že chceme zmeniť príliš veľa vecí naraz. Oveľa účinnejšie môže byť začať jednou malou zmenou. Namiesto hodinového cvičenia začnite 10 minútami pohybu denne. Namiesto drastickej diety pridajte k obedu porciu zeleniny. Namiesto cieľa prejsť 10 000 krokov začnite krátkou prechádzkou po večeri. Takéto malé kroky sa ľahšie opakujú a postupne sa z nich môže stať prirodzená súčasť vášho života. Keď si na jednu zmenu zvyknete, pridajte ďalšiu. A potom ďalšiu. Po niekoľkých mesiacoch môžete zistiť, že ste zmenili oveľa viac, než keby ste sa pokúsili zmeniť celý život za jeden pondelok. Nečakajte teda na dokonalý okamih. Vyberte si jednu malú vec a začnite ešte dnes.